Čo ti jebe? Ako prežiť ako bezdomovec? Môžem byť muž luxusný spoločník. Myslíš, že sú luxusní spoločníci? Čo majú radi starí Rakúšáci? Čo ti jebe? Tipy a triky, ako prebiť otca, čo ti jebe? Preto si išiel do Rakúska robiť. Koko, jebe. To aj tak som v piči celý. To je blázen. Prichádza klaun, ťa rozveseliť. Nič, neprešlo ma to, idem odrezať maličky. Už ťa zastaví komunista? Prosím? Že neprešlo ma to, idem ti odrezať maličky. No čo? Čo mi povedať? Tátinko? Áno. Hej, kokot. Aj. Čo to znamená, prosím ťa, slovo neabsolvoval? Neviem. Čau, si tu sám? Vidíš tu niekoho iného? Ježiš, to bolo nádherné, to... Sorry. Priznávam, boli sme tu dvaja. Ja, ty kokos, ja mi chvádzidlo. Jasne, vytlačajte ma hlavami. Ty si tu bol tiež? Áno. Máhlam sa. Vy ste Slovák? Hej. Dobrá. Bez tu, ty kokos. Vítro, tady Honza, potřebuju tlmočníka na lince. Tady Vašo, kterýho, jakého tlmočníka potřebuješ? Jak som bol v tom Japonsku, víš, tak som tam byl v kláštoroch. Som tam akože trénoval s tými starými mníchmi, ne? Jasné. Všetko ma naučili, ale nenaučili ma, že Majgery, kopanec. Ty to víš? To je jasné, chceš vidieť? Majgeričko bolo vždy takto, hej? Čo máš do Kúkaj, čurák. More. Irondick. Také máš aj ty deravý. Jasné. Počujem si tu dva aparátky, ťa videli. Aj Randy. No počúvam, ja som tak rozmýšľal, víš, že ja neviem šoferovať, že normálne sa nehám. Vujko, nikto ten darový sám. Podrežený. Moc pekné. Topím sa. Bráško, čo mám odtiaľto skákať z 5 metrov, však to je nízka voda, však ochrnem. A keď pôjdem dole schodmi, tak to už sa aj utopíš. Tak jeb na to. No tak zachráňte ma, prosím. Ochrnem. Pomoc. No dobre. Idem na to. Pomoc. Tak nech sa nepojebuj hneď prvý týždeň. Tak. Na zdraví. Milan to. Nech sa nepojebu hneď prvý týždeň, povedal? Pokem. Tak nech sa nepojebuj hneď prvý týždeň. Tak. Na zdraví. Milan to. Bože. Čo? Čo to píplo? Výplatka. Ale. No. Konečne nebudeme živoriť. Banán, čau. Čo, jaká? Pohoda? Jasné, pohodka. Si istý? Jasné, o čom to hovoríš? Ty úplne nevieš, Filipko. Čo ti jebe? Slzy šťastia. Slzy šťastia. Takové, čo plánuješ robiť? Nič, pôjde. A čo si otvoril balkónové dvere? Nič, aj tak. A... To sú kokotnáči. Kámo. Kámo, si predstav, že by miesto mora bolo, že nutelový kečup. Vieš, aké by boli pomalé vlny? Kámo. Kámo, alebo že psi by mňaukali. Kámo, tak na tým som sa zamýšľal nedávno. Dobre, že išiel ten pes a že mňau, vieš, miesto au. Jasne, no. Tak taký kokot. Počúvaj, nezasa ti, že sa bez tých mužov proste nudíme? No jasne, však ja nech som vtipná bez mojho muža. Ty? Ja som úplne, že nudná. A tak počkej, vyskúšam. No skús. Toto robím. To nie. Nechutný smiech. Ten by mohol byť môj, či?
Jak som to tu obsral? Ty bol dobrý. A tak hop na prso. Som sa dogrcal od smiechu. Teraz. Fakt. Ja tiež. Čo ti vadí? Vy ste fest jebnutí. Čo ti jebe? Tak tá mala zážitok. Tá mala zážitok strašný s nich. Pozri túto babku. Pozri túto babku, chat. Ten prvý moment úplne. Túto babku, tá je zhrozená úplne, čo ti to jebe. Tá ho prekliela, ti hovorím, že ten je piči. Zajtra máme 3 jazyky. Normálne z oka mu narastie oné bambus, ty kokot, tá ho zakliala, ty kokot. Však dá sa tam čo. Jaj. Oh, okay. Yeah. To sú idioti kokot. Everything okay. Vypí nám si zvuky, okej? Ideme. Poďme trošku ďalej, ale. Poďme, na 5. To kam budú hodiť? 2, 3. Čo si kokot? A oni si čo myslia, že toto je Herkules a toto je Jolaus? Ten jeho kamoš? Čo to bolo? Chalani, skúsi to doskočiť, pozraj. Jako? Nerozumiem ti, vôbec. Čo bublinkuješ? Najprv prestaň bublinkovať, potom sa rozprávaj. Pane, ale on sa si vážne topí. Drž piču. Čo sú kokot chlapci? Prestaň bublinkovať, potom sa rozprávaj. Pane, ale on sa si vážne topí. Drž piču. Čo ti je? Ty kokot, toto je veľmi kvalitné video. Vlastne vodilo, vlastne teleportovalo za Ja mňa, som nie? ujebal normálne, že jak to zastavilo, tak ste videli, jak to som máslo. So mnou to ani nebolo, čo mám 100 kg, alebo čo vyzerám tak? Chrapuň. Pane, vy si myslíte, že som To slepá? bola moja chyba, toto priznám, ja som si myslel, že vy ste proste stolička. Tak to bola tá najtupšia výhovorka. Ja viem. To je kokot chlapci moji. Padáme, že? Kedy mám vyskočiť? Nie, nepadáme. Kedy mám vyskočiť, aby som prežil? Ten moderný výťah, moderný zálež. Jaj. Ste na... Kedy mám vyskočiť, aby som prežil? Teraz poviem teda znova na tú osmičku. Potom ešte príďte, kľudne raz do piče. Dobrý deň, prajem, vaša prvnúta pizzoška, nech sa páči. Dobrý. Jednu pizzu by som chcel, že šunka, kukurica a 3 čoky. Počúvaj, amatéri, však najprv si objednám pizzu a potom si švacnem niečo, nie? Nevadí, musím im to napísať. No. Musím ich poučiť. A teraz mám stres. Cigánovici, ahoj. Dobrý deň, vaša prvúta pizzoška, nech sa páči. Dobrý. Poprosím pizzu teda, že kukurica, šunka a baranie nohy. Dovi. Dovi! 15. Dovi, To sú kokoti. za pohoďku máme novú. My máme doma langoš, mňa. Dobrý. Vstúpte. Ďalej. Dobrý deň, prepáčte mi za to predošlo. Čo si kokot? To mi nehovor, že to... Tú pizzu
priniesol som vám tú druhú, tak teda. Do nášika? Dúfam, že tentokrát môže byť. To čo je, suchár obrovský? Ahoj, píčko. Suchár obrovský, to som ja. Zas? Kurva zas. Piči, ja sa na to môže vyjebať, ja už asi končím, ja to mám piči celé, ja som sa o tom hovoril, Slajčo, vtedy každý večer môžem pojímať, že dúfam, že piče skurvenej. Kamoško, je to možné, že 2 langoši nám donesli, keď sme sa objednali píču. Mirec sa rozčertil. Toto som nevidel, Toto som nevidel, nepamätám skôr. To s kým si zas dohodla rande? Som ti kúpil. Wow, to je super. To som nevidel. To mu nevedí. To muselo byť dávno, ak nepamätám. Počkaj, niekto mi volá, prepáč. Fuj. No, už mi 15 sekúnd mal fajtiť. Toto nemôžeš mysleť vážne. No už 20. Ahoj, to si ty? Ukáž sa. To je malinká, ale keď 3-krát navaríš za tak pohodičke. Čo ináč hovoríš ako na mňa, ako na chlapa? No super. To som rád. No ja som úplne holý. Ešte mi aj polo stojí trochu. To si nerobíš srandu, ne? Ozaj. Polo stojí, ty kokot! No. My sme spolu nemohli spať. Toto má normálne logické vysvetlenie. Jasné, že má. Že? Fuj. Pozri mobil, že čo sme ešte robili, nejaké fotky náhodou. Kúkni. Aj. Tak vyzerá, keby sme sa vykusovali. A to je pičovina. To... Nehrali sme to isté? Zahral na Photoshop. Zdeno sa hral na Toto spravil. Photoshop, no, hej. To by sa Fuj, ty Pozriem ešte ja, vieš čo? Pozri. Čo by ste robili, keby ste našli takéto fotky v telefóne, chalani? To ty mi voláš, Maroško. No. To číslo ty ma nemáš uloženého. Bože. A ty To sú Král kokoti. kokotov. No, kauz, že? Tak to som si ťa odložil. Král kokotov. Počúvaj, ja nemám si už. Čo? Toto, čo ti povie, nám moc nehrá do karát, hej? Ale krváca mi prdel. Áno, Podľa mňa- mám ich aj priateľ. Podľa mňa boli, že z Barbadosu. Tuším, že vypadali jak Z Rihanna. Barbados. Také niečo, no, z Buenos Aires. Áno. Mám ich. Aby nemali cicinu. To sú kokoti, pane Bože. No, my sme šukali, on nás ojebával. Tento je jak Arpreson. Tento je úplne chlapci. Toto je Arpreson na občianskom. Len mu nie je vidieť dredy. Arprev. No, to je on. V košielke. No, my sme šukali, on nás ojebával. My sme šukali, Celú noc sme sa milovali. My sme buzeranti. Úplný, totálny, kamoško. To my sme, určite my sme šukali, toto není pravda, že by sme tieto... Idem domov. No, dobre. Čauko. Si predstavte, že normálne radšej sa priznáte, že ste jebali kamaráta, než povedať, že ste jebali akú škaredú babu. Fuj, ty kokot. Fuj. To by som sa nikdy nechcel do takéto situácie dostať. Nikdy. Ešte, že nepijem, ty koko. Ja si väčšinou všetko pamätám.